Je to dobré, ale tú bagetku ti ani neverím, že si robil samozrejme vynikajúce. A prečo ješ pečivo? Snažím sa držať líniu. No dá si ceni z nej. No, vadí ti bageta, človeče, a spadlo to do tebe jak do studne. Co sa jej páčilo? Ten výzor bol otrasný. V tomto prípade oči nejedia, no. Ty sa hubul, ne očama. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.